Pred víkendom v piatkový podvečer prinášame ešte najnovšie správy. Dnes bola vo vláde Srbska podpísaná dohoda, ktorou sa zabezpečilo 80 miliónov eur, z čoho 70 miliónov je určených na výstavbu vedecko-technologických parkov a 10 miliónov na tzv. Bio 4 kampus v Belehrade. Finančnú zmluvu podpísal minister financií Siniša Mali a riaditeľ pre región Západného Balkánu a kancelárie Európskej banky pre obnovu a rozvoj v Srbsku Mateo Colangeli. Zmluvu o projekte podpísala premiérka Anna Brnabičová, Colangeli a riaditelia troch vedecko-náučných parkov z Nišu, Čáčku a Kruševca Milan Randelkovič, Mirko Pešič a Martina Manojlovič. Brnabičová povedala, že čo sa týka výstavby parkov v Čáčku a Niši, ide o fázu 2, teda výstavbu druhých budov, kým v Kruševci sa bude budovať nová prvá budova. Ako vysvetlila, plánom je po schválení zmluv vo vláde Srbska zverejniť tendery na vykonávanie práca. Očakáva sa, že práce by mohli začať do konca tohto roka. Rovnako do konca tohto roka by mali začať aj práce na Bio 4 kampuse v Belehrade. Jedným z cieľov je, aby sa pomohlo mladým, vysoko vzdelaným odborníkom, aby ostali pracovať v našej krajine a aby sa čo najrýchlejšie rozvíjal sektor informačno-technologickej komunikácie. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že finančnú pomoc vo výške 10 000 dinárov dostanú aj deti, ktoré teraz majú 16 rokov a vlani ešte nespĺňali podmienky pre získanie tejto pomoci, ktorá bola vtedy určená pre mladých od 16 do 29 rokov, no tie deti ešte vlani nemali 16 rokov. Minister spresnil, že sa to týka detí, ktoré sa narodili od 21. novembra 2006 a samozrejme aj všetkých mladších detí od narodenia do 16 rokov, ktorých rodičia sa o túto pomoc prihlásia. Prihlasovanie začína 20. augusta. Príslušníci dopravnej polície správy Sriemska Mitrovica za posledné 2 dni kontrolovali 12 vodičov, ktorí vo vozidlách viezli väčší počet cestujúcich, než je povolené v dopravných povoleniach týchto automobilov. Budú proti nim vznesené trestné oznámenia. Vzhľadom na to, že začala sezóna poľnohospodárskych prác, sezónni pracovníci sa prepravujú v autách, ktorých technické charakteristiky nie sú v súlade s predpismi, čo môže ohroziť bezpečnosť. Dopravní policajti budú v následujúcom období viac dbať na kontrolu aut prevážajúcich sezónnych pracovníkov. Pri podozrení na technické chyby budú posielať šoférov s autami na technickú prehliadku a vylúčia z dopravy všetky technicky nevyhovujúce vozidlá. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali dopravné predpisy. Keď sme pri autách, spomeniem aj nové ceny pohonných hmôt, ktoré platia od dnes najbližších 7 dní do piatka do 15. hodiny. Liter eurodieslu stojí teraz 184 dinárov a liter benzínu 177 dinárov, zverejnilo ministerstvo obchodu. To znamená, že cena eurodieslu sa nezmenila oproti minulému týždňu a benzín zlacnel o 1 dinár za liter. Oznámenie pre všetkých občanov Staropazovskej obce. V dňoch od 17. do 22. júna sa bude vykonávať ošetrenie zo vzduchu na ničenie lariev komárov na území Staropazovskej obce. Začiatok je naplánovaný o 8. hodine ráno. Prostriedok, ktorým sa bude poprašovať, nie je nebezpečný pre včely a ošetrenia sa budú realizovať najmä v týchto lokalitách okolo vodných plôch, kanál Budovar, Belegička, Ada a Dunaj. Počasie je jednou z prírodných zákonitostí, ktoré nevieme ovládať a preto sa musíme denne prispôsobovať. Oproti minulým rokom, teraz v polovici júna je počasie nestabilné s mnohými zrážkami a nižšími teplotami než po minulé roky. Doktor Obrad Srečo z Domu zdravia Stará Pazova pre RTV Stará Pazova povedal, že takéto počasie vplýva najmä na astmatikov a pacientov, ktorí majú problémy so srdcom a práve takí sa v týchto dňoch častejšie objavia u svojho doktora, prípadne na stanici rýchlej zdravotnej pomoci. Niektoré z ťažkostí týchto pacientov, ale aj meteosenzitívnych ľudí sú zmeny nálady, dusenie, kašeľ, malátnosť, bolesti hlavy, bolesti v hrudi a nízky tlak. V takýchto prípadoch doktor odporúča pravidelné užívanie liekov, ľahšie vrstvovité oblečenie, dostatok tekutín a vodu si treba zobrať aj so sebou do tašky.
Treba sa vyhýbať pobytu vonku medzi 11. až 17. hodinou a ak človek pocíti prvé negatívne zmeny zdravotného stavu, treba radšej navštíviť lekára. Meteorológovia predpovedajú stabilizáciu počasia od budúceho týždňa, kedy by sme mali viac času stráviť vonku pri fyzickej aktivite. Zajtra sa v Staropazovskom divadle bude konať obecná aj oblastná prehliadka hudobno-folklórnej tvorby dospelých, kde vystúpi 11 súborov. Staropazovskú obec bude zastupovať 7 súborov, Skut hrdinu Janka Čmelíka, Kut Branko Radičevič a folklórny súbor Dukat. Tieto tri sú zo Starej Pazovy, ďalej Kut Mladosť a Okut Svätý Sáva z Novej Pazovy, Kut Izvor zo Starých Bánoviec a Kut Branko Radičevič z Nových Bánoviec. Na oblastnej prehliadke vystúpia aj súbory z Rumi, Erdevíka, Krčedinu a Nových Karloviec. Porotu budú tvoriť choreografka z Bačkej Topoly Slobodanka Racová a choreograf z Pančeva Dejan Trifunovič, ktorí vyberú najlepšie súbory a tie postúpia na 59. ročník Festivalu hudobných spolkov Vojvodiny v Rume v októbri tohto roku. Turisticko-športový spolok Stará Pazova pokračuje v tradícii organizovania vzdelávacích a zaujímavých turistických prednášok. Tentoraz hosťom bol náčelník služby turistických vodcov a účastník a tiež vedúci v početných náročných výpravách po celom svete Alexander Rašin. Ten prítomným hovoril o svojich dobrodružstvách z hôr po celom svete a najväčší záujem vyvolali asi príbehy z Himalají. Prednáška bola obohatená aj fotografiami, takže prítomní mohli nielen počuť, ale aj vidieť atmosféru, s ktorou sa alpinista stretával na svojich výpravách. Ako bolo povedané, okrem fyzickej sily a kondície je tu veľmi dôležitá aj mentálna smelosť a výdrž. Zajtra v galérii Domu kultúry v Novej Pazove o 19. hodine bude otvorená druhá samostatná výstava najmladšieho člena umeleckého združenia Nová Pazova, Simeona Joviča. 12-ročný umelec je účastníkom výtvarnej dielne kultúrno-umeleckého spolku Mladosť, ktorý vedie výtvarná pedagogička Milodarka Braletičová. Výstavu, ktorou sa zaznamenáva decénium úspešnej aktivity Novopazovského umeleckého spolku, otvorí akademická maliarka Milica Nikolčičová. Ešte pozvánka do kina. V Starej Pazove v kine Pondelok aj útorok sa budú premietať po dva filmy. O 18. hodine je na programe film pre menších divákov Elemental. Je to 110-minútová americká komédia. O 20. hodine je na programe film Transformery, Budenie zvery, americký vedecko-fantastický 126-minútový film. Vstupné do kina je 350 dinárov. Alexander Indič, šachový veľmajster zo Starej Pazovy, získal titul majstra Srbska v šachu na práve skončených 17. majstrovstvách Srbska v šachu jednotlivcov, ktoré sa konali v Sente. Toto je štvrtý titul pre najlepšieho srbského šachistu, ktorý po 9 partiách so 7,5 bodmi nechal za sebou kolegov Roberta Markuša, Miloša Perunoviča, Ivana Ivanševiča či Velemíra Iviča. V ženskej konkurencii prvé miesto získala Milica Gajčin, ktorá bola tentoraz lepšia než minuloročná víťazka Irina Čoluškina. Mária Stankovičová zo šachového klubu Bánovce Dunaj získala na týchto majstrovstvách 10. miesto. Na finálovom ceremoniáli sa prítomným prihovoril majiteľ hotela Fantastico Exclusive Šandor Lerinc a podpredseda šachového zväzu Srbska Aleksandar Mijić, ktorí odovzdali víťazné poháre a medaily, pričom všetci účastníci dostali darčeky od šachového zväzu Srbska. Všetci milovníci hry Petang, ktorá je tu známa pod názvom Balota, v nedeľu 18. júna sa môžu zúčastniť na súťaži v Bánovciach Dunaj. Súťaž sa organizuje už 7-krát pri príležitosti osláv tejto dediny. Na turnaj sa prihlásilo okolo 25 tímov z celej Vojvodiny a okrem družstiev z Bánoviec Dunaj tu budú aj tímy z Topoly, Nového Sadu, Subotice, Pančeva, Indie a ďalšie. Turnaj začína v nedeľu okolo 9:30 do obeda, potrvá celý deň a podporu aj záštitu poskytla obec Stará Pazova.
Na víkend meteorológovia hlásia všelijaké počasie. V sobotu oblačno, bez slnka, po obede s možným slabším dažďom. Teploty môžeme očakávať v rozpätí od najnižšej 14 po maximálnych 22 stupňov a mierny vietor pocítime zo severozápadu. V nedeľu by sme sa mali zobudiť do slnečného rána, do obeda jasno, po obede prevaha oblakov, teploty vyššie ako v sobotu, maximálna hodnota o 5 stupňov viac. Počas dňa zafúka mierne zo severozápadu. A ešte zo pár mien, ktoré uzatvoria piatkové správy, tentoraz sú to čisto len páni. Vo Vojvodine dnes oslavuje Božetech, zajtra Vladivoj a v nedeľu Vratislav. S novými správami sa prihlásime po víkende. Majte sa pekne.